Ako firma vám samozrejme vieme pomôcť s podaním vášho daňového priznania nielen v Rakúsku, ale aj v Slovenskej republike. Naša firma sa špecializuje na komplexnú daňovú agendu a ako spoločnosť vám veľmi radi a odborne poradíme s vašimi daňovými priznaniami nielen v Rakúskej republike, ale aj na Slovensku. Sme si vedomi toho, že daňová legislatíva v oboch krajinách je individuálna, je rôzna a preto sa komplexne postaráme o všetky kroky, a to tak, aby bolo vaše daňové priznanie spracované odborne, rýchlo a spoľahlivo. Čo sa týka Rakúska, spolupracujeme s daňovými poradcami zo spoločnosti L Quadrat Steuerberatungs GmbH, kde vám vieme pomôcť s vašimi daňovými záležitosťami a optimalizovať vašu daňovú povinnosť. Nezáleží na tom, či sa jedná o vaše príjmy z podnikania, zo zamestnania alebo iné druhy príjmov, u nás ste v dobrých rukách. V prípade, že máte nejaké špecifické požiadavky alebo otázky, obráťte sa na nás a radi vám poskytneme podrobnejšie informácie. Tešíme sa na spoluprácu s vami a veríme, že podanie vášho rakúskeho daňového priznania prebehne bezproblémovo a jednoducho.